Bruchu tehotnej ženy boli raz 3 ešte nenarodené deti. Jeden z nich bol malý veriaci, druhý malý pochybovač a ten ďalší malý skeptik. Malý pochybovač sa pýta: veríte vlastne v život po pôrode? Áno, je jasné, že to existuje. Náš život tu je naplánovaný len na to, aby sme rastli a aby sme sa pripravili na život po pôrode. Aby sme boli potom dosť silní pre to, čo nás čaká. Hlúposť, to predsa neexistuje. Ako by vôbec mal vyzerať život po pôrode? Ani ja to neviem presne, ale určite tam bude oveľa jasnejšie ako tu. A možno tam budeme aj pobehovať a jesť ústami. To je nemožné. Pobehovať? To sa predsa nedá. A jesť ústami? Aká smiešná predstava. Existuje predsa len pupočia šnúra, ktorá nás živí. Okrem toho je nemožné, aby bol život po pôrode, pretože je pupočia šnúra aj teraz už príliš krátka. Ale áno, určite je to možné. Bude to akurát všetko trochu inak. Ešte sa nikto nikdy nevráti späť spoza pôrodu. Pôrodom sa život končí a život je jedno trápenie a je temný. A keď tak presne neviem, ako bude vyzerať život po pôrode. V každom prípade budeme potom vidieť mamu a ona sa o nás postará. Mama? Ty veríš nejakú mamu? A kdeže je? Veď tu všade okolo nás. Sme a žijeme v nej a skrze ňu. Bez nej vôbec nemôžeme existovať. Hlúposť. Nič z nejakej mamy som ešte nevidela. Takže nemôže ani existovať. Niekedy, keď sme úplne ticho, môžeme ju počuť, ako spieva, alebo cítiť, keď hladká náš svet. V každom prípade verím, že náš život začne až potom. A vy? Veríte vy v život po pôrode?